teraz 3 čtvrte na jednu, ja som dopila svoje magnézium a ideme do terénu. Mám lepšiu náladu, o dosť, neviem, jak som sem prišla, úplne ma potešilo veľa vecí, takže som ráda, pretože v autobuse som bola opäť taká, že ja si sem idem asi zaniesť iba veci, idem proste domov. Ale teda ideme nakupovať, ešte idem odmerať ten sprchový závesník, na tom nezabudnem zase. A teda ideme najprv do Actionu, pretože ten mám najviac totálne od ruky. Ale myslím si, že tam by som mohla byť celkom úspešná, neviem, prečo som si obľúbila úplne ten obchod, keď som v ňom bola v Prahe, či v Brne, už ani neviem. Ale som rada, že ho máme tu, pretože ten sortiment bol taký istý ako v Česku. Takže som chcem ísť strašne pozrieť, len teda ho mám strašne od ruky, pretože tu máme malinko pobočiek. Takže najprv idem tam. Pri ňom je, myslím, že v tej lokalite ešte Pepko, tam by som relatívne mohla zájsť. A potom by som chcela ísť, myslím, že do Eurovej, tam je, myslím, že aj Tiger. A stále obchádzam ešte tedy. No ale to už dneska určite nedám, pretože každý je v inom obchodnom centre a to už sa mi teda až tak veľmi nechce ísť. Ja sa bojím, že ja pôjdem iba do toho Actionu a Pepka, dúfam, že to je pri ňom, ak si dobre pamäťovo pamätám. A že potom sa budem chcieť vrátiť domov, pretože už nebudem vládať. Takže ja idem započať svoju púť nákupnú. A idem ešte raz odmerať rýchlo ten sprchový záves. Nech som si na 100% istá, že keď nezoženiem, tak potom objednávam z AliExpressu. A teda pointa je taká, že idem sa pozrieť teda, aký sortiment je. A pokiaľ bude niečo lepšie, tak si to samozrejme asi kúpim. Pretože sa mi nechce čakať na AliExpress, aj keď teda už tie doručovacie lehoty sú už dlhodobo veľmi dobré, že niekedy mám proste tovar za 2 týždne, niekedy som neho čakala 3 mesiace. Takže sa to veľmi, veľmi zlepšilo. Ale určite mi je lepšie, keď budem mať niečo už teraz, pretože ma to samozrejme viacej poteší, keďže o týždeň už tu chcem bývať. Než samozrejme čakať na AliExpress, ale ako hovorím, keď nezoženiem, tak sa nebudem uháňať po celej Bratislave, pretože je to pre mňa zaťažujúce a beriem to aj ako takú akože blbosť, že proste poličku do kúpeľne, ako zháňať po celej Bratislave v 7 obchodoch, akože naozaj netreba. Takže idem na to a vidíme sa pravdepodobne zase tu na byte a ukážem vám, že aká som bola úspešná. Je presne 5 hodín a ja som teraz dorazila. Ja si nepamätám, kedy som vychádzala, ale mám pocit, že som bola na nákupoch 4 hodiny. Každopádne, úspešne, ja mám úplne dobrú náladu, pretože som nakúpila toľko konečne potrebných vecí, čo som potrebovala sem, že sa z toho strašne teším. Celý nákup mám v týchto dvoch veľkých taškách. Táto sa mi začala aj trhať, takže ideme to teraz všetko vyložiť a spravíme si taký dosť veľký haul. Ešte predtým, než začneme, ja som sa nakoniec rozhodla, že nepôjdem na druhú stranu republiky do Actionu, ale našla som si, že je aj na Zlatých pieskoch, lebo som chcela ísť do Petržalky, nech viete tie lokality. Každopádne Petržalku mám totálne od ruky, aj Zlaté piesky mám trošku menej od ruky. A bola som šťastná, pretože na Zlatých pieskoch som zistila, že je ešte obchod tedy, obchod Kik, obchod Pepko a teda ten Action. Takže som sa vydala smerom na Zlaté piesky, lenže zase to tu máme, zase nejaká výluka MHDčky, ktorú som nezaznamenala. Nie, že dneska ten maratón beh, ktorý ovplyvnil moju dopravu ráno, ešte aj teraz smerom na Zlaté piesky. Akože ja som vedela, že sa Vajnorská ulica, myslím, že to je Vajnorská, prerába, ale som myslela, že sa prerába iba pre auta, že sa jednoducho mení asfalt a že električky tam normálne chodia, lebo som chcela ísť električkou. Lenže idem si v električke, ktorá zahlasí teda, že je iba na stanicu na Nové Mesto a že tam nech prestúpime na X4, akože autobus, ktorý nás dovedie na Zlaté piesky. Lenže ja neviem, či som to nepochopila, som sa tam odviezla a zistila som, že žiadny autobus tam na mňa nečaká, pretože som mala ísť na inú električku, ktorá má konečno niekde inde. Takže som zase vystúpila, počkala tam, previezla sa jednu zastávku späť, pretože taká dlhá zastávka pri kuchade a to sa mi nechcelo ísť teda pešo, tak som si tam počkala. Asi ešte dvaja chalani tam boli, ktorí sa absolútne nevedeli zorientovať, tak tým som ešte ako tak navádzala, že poďte so mnou, všetci ideme na Zlaté piesky, poďte, pomôžeme si navzájom a nájdeme ten autobus X4, ktorý nás má doviezť. Takže sme to doviezli zase späť na kuchajdu. Tam sme nastúpili na správnu električku, ktorá nás zaviezla na Jurajov dvor a odtiaľ sme nastúpili na X4, ktorá ma zaviedla k Shopping Palace. Pointa je taká, že som úplne zbytočne tam stratila asi 20 minút svojho života, keďže som sa zase musela vracať. Ale teda, keď som prišla na Zlaté piesky, tak hovorím, že ma veľmi potešilo ten zoznam obchodov, ktorý tam bol. To som ani teda nevedela, že tam je všetko proste od Pepka, Teddy a týchto. Tak si hovorím, super, majú tam vybavené na jednom mieste. Takže som prešla úplne komplet všetky tieto obchody. Plus ešte bol tam nejaký taký azijský obchod, ktorý proste predával úplne všetko. Takže ešte tam som sa bola pozrieť.
Takže viem, že ešte tam som si kúpila nejaké potraviny, ale už si presne úprimne nepamätám, čo by som kúpila. Takže tieto nákupy, čo vám tu budem ukazovať, tak to je jednoducho taká zmeska Pepco, tedy Action, drogeria a jeden ten azijský obchod, čo tam bol, a ešte Kik. Čo mi chýbalo, tak boli vyskúšané utierky, pretože pri tomto deep upratovaní som všetky minula, takže som si kúpila tieto vlhčené utierky na upratovanie. Kúpila som si aj takýto prostredok, chcem ho použiť na podlahu. Prešla som všetky obchody a Lidl som si nechala naposledy a všade som zabudla kúpiť gumené rukavice, takže som si v Lidli kúpila tieto sačkové. Akože cenovo sa brutálne oplatili a na upratovanie mi asi jedno, či budem mať gumené alebo sačkové, pretože ich jednoducho vždycky vyhadzujem, nenechávam si ich. Takže toto mám na upratovanie, pretože tie vlhčené utierky sú síce super, ale som vám hovorila nejakých vlogov dozadu, že to strašne proste vysušuje prsty a som mala potom nenormálne zádery a nevedela som sa proste z toho asi 3 dní dostať, že som mala strašne suché ruky, takže toto si berem ako ochranu. Kúpila som si strúhačik na sír, pretože z domu neviem nejaký zobrať, lebo tam mám len jeden, takže som si aspoň takýto zobrala. Kúpila som si ešte jeden nabíjací kábel, pretože som si minula kúpila zlý a proste jeden sa mi teraz akurát prelomil, ten čo bol originál. Toto je tá lacnejšia verzia z tedy, tak dúfam, že bude nabíjať dobre, lebo som vždycky taká 50 na 50, keď takéto lacné káble kupujem. Teraz je síce niečo po piatej, ale chcem sa už ísť večer nájsť, pretože doma mám navarené super večeru, ale bojím sa, že kým to tu upracem a zvládnem prísť domov, pretože dneska by som asi chcela tú dlažku aspoň povysávať, keď neumyť, tak som si chcela dať, že rýchlu večeru. Kúpila som si sem takúto malú bagetku. Mám tu v chladničke paštéku, takže si to na to dám iba takú rýchlu svačinku, dajme tomu, že olovran. A potom večer, keď prídem domov, tak sa normálne najem teplej večere, lebo som jedla iba dneska raňajky, takže už to začínam cítiť. Ale hovorím, nechcem sa veľmi prepchať, zbytočne, pretože doma mám navarené. Potom som kúpila ešte zásobu bateriek, to sa nelakajte, to si nechávam aj doma a berem si to aj do roboty. Ja myslím, že to je skôr na riad, ale úprimne by som to rada vyskúšala na také tie špáry, jak som hovorila napríklad v tom sprchovacom kúte, ale proste niekde medzi kachličkami, také tie rohy, kde sa proste potrebujete dostať a taká tá veľká kefa alebo húbka vám to nemusí úplne zobrať všetku tú nečistotu. Nie je to úplne tvrdé, čo mi až došlo teraz, každopádne budem to použiť aj na flaše, keď už tak, ale chcela by som to presne použiť na takéto špárky, na mne, najmä v kúpeľni. Pozrite, čo som zohnala, nemusím kupovať na AliExpresse. Toto sú tie podušky pod ten nábytok, aby sa vám nepoškodila podlaha. Neviem, prečo to takto divne predávajú, že jednoducho sú tu malé, veľké a ešte tu je pod tým také veľké štvorcové plátno. Mohli to proste dať jednu veľkosť predávať, pretože napríklad tieto malé asi nevyužijem. A zase tieto obrovské tiež nie, chcela som tieto stredné, takže ešte do recesky tieto viem zostrihnúť, ale proste úplne taký divný balíček to je. Každopádne zobrala som si to. Toto som pôvodne nechcela kupovať, pretože by som si to chcela upratovať vlhčenými utierkami aj prach. Ale zistila som, že asi nie úplne každý týždeň sa bude proste všetko chcieť upratovať, najmä buď tieto vysoké poličky, čo sú tu, alebo kuchynská linka nad ňou a proste oprašovať nejaké veci. Takže som si kúpila klasickú prachovku, pretože z domu brať nechcem. Takže to je taká tá klasická, už som to rozbalila, taká tá klasická prachovka, aspoň na tie také povrchy, ako samozrejme, že občas to pretrem aj niečím mokrým, ale keby chcem spraviť také, že rýchle upratovanie, tak toto je na to dobré. Kúpila som si ešte zásobu vešiakov, čo je strašne cute a strašne sa mi to páči, pretože to je tyrkysové, tak to sú štipce. Žiaľ, spravila som trošku blbosť, pretože som v jednom obchode kúpila štipce, len také samostatne v sáčku, tie si ukážeme. A som si povedala, že ak si k tomu asi nebudem kúpovať nejakú krabičku alebo niekde niečo nájdem, čo relatívne som mohla aj asi nájsť a asi by som aj našla. Ale potom som uvidela tento krásny tyrkysový košiček s krásnymi štipcami. Tak som si ho nakoniec zobrala a tie, čo som kúpila, tak tie tam iba dosypem a toto sa dá zavesiť potom, myslím, že na sušiak, ktorý mám síce zložený, ale niekde by som to nám proste pleskla. Každopádne už to mám, neodolala som, kúpila som si to aj s košičkom, aj keď som teda nemusela. Ďalšie som si kúpila takýto odmerný džbán, ja síce som si už jeden doniesla, ale fakt už starý a hnusný. A keď som tam uvidela tento moje obľúbené v tyrkysovej farbe, tak som si ho zobrala, pretože občas to tak
používam, aj keď sa to nezdá, ale občas si meriam nejaké hodnoty, tak som si to kúpila a vlastne ten starý potom vyhodím. Toto sú tie spomínané štipce, ktoré som si najprv kúpila len takto, až potom som si kúpila ten trtisový košiček. Vtedy som si kúpila tieto super syrové čipsy, takto, pardon. Ja som ich úplne náhodne objavila, ja som ich raz kúpila kamarátovi. A potom som si kúpila sebe a mňam. Oni majú úplne zaujímavú štruktúru. Niekedy, keď ich otvorím, tak vám to ukážem. A podľa mňa už som vám to aj ukazovala. Oni sú tak zvláštne popreplietané tie vzory, ako keby. Že ma to úplne fascinuje, že chcela by som vidieť, ako to vyrábajú. Takže som si zobrala tieto takéto syrové jedny. Potom som si kúpila tento vrchnak do mikrovlnky. Jeden som tiež chcela zobrať v AliExpress, ale nakoniec mali dobrý priemer. Takže som si ho zobrala, to som rada, že som získala a nemusím kúpovať cez AliExpress. Klasický cestoviny som si kúpila a myslím, že to bude moje najčastejšie varené jedlo cestoviny tuto u mňa doma, pretože za prvé som neschopná a za druhé mi to najviac chutí. Potom, čo som rada, tak som zohnala toto sitko do pohára nasypaný čaj. Potom som si kúpila nový cestovný hrebeň, pretože ak sa pozerali moje vlogy, tak v Košiciach tuším, že som ukradla taký ten hotelový hrebeň, ktorý bol taký malinký, presvitný a myslela som si, že bude úplne super. Akože on je super, ale on je strašne labilný a ja sa bojím, že sa mi proste čo skoro pokazí, takže som si nakoniec kúpila takýto nový cestovný hrebeň do cestovnej taštičky. Kúpila som si plachtu, prosím vás, držte mi palce, aby bola gumičková, ale je tu napísané, že napínacie prostieradlo. Tak dúfam, že toto už bude správne. A teda zobrala som si dve, takže sa prosím dvakrát pomodlíme, aby obi dve sedeli. Je toto isté, len každé inakšej farby. Zobrala som si iba tieto dve, viacej kupovať nebudem, iba aby som mala na výmenu. A z čoho som veľmi happy je, že som zohnala túto poličku. Aj keď je to napísané, že to je na uteračiky, ale ja to použijem do sprchy, pretože je to dostatočne široké na moje veľké peelingy, ktoré si nemením prestať kupovať. Chcem si teda vyberať priamo pri sprchovaní, nie pred sprchovaním. A navyše táto výška je dostatočne vysoká zase na moje veľké šampóny, pretože som podostávala nejakú takú väčšiu kozmetiku alebo si občas kúpim proste veľký šampón a nikde sa mi to nezmestí, ani chcela som to mať na ležato. Takže toto som rada. Cenovo to vychádzalo presne takisto ako z AliExpressu, takže som bola taká, že aspoň to bude mať. Jediné, čo ma mrzí, je, že to je teda biele. Nemali šedé, také ako mám ja teraz v kúpeľke, a potom mali ešte čierne. To čierne vyzerá fakt nádherne, to je fakt, že pekné. Ale potom som si to predstavila v mojej kúpeľni a povedala som si, že asi si zoberiem radšej biele k tým mojim bledým kachličkám. On je to asi úplne, že proste jedno. Sice som chcela, aby mi to ladilo, ale neviem, kde inde už by som zohnala takéto veľké, hlavne výškovo a hlavne šírkovo. Fakt je to úplne super, že som toto zohnala, tak som si povedala, že nevadí, tak to jednoducho nebude ladiť, ale aspoň to bude fungovať tak, ako má. A navyše to má taký istý závesný systém, ako tá polička, ktorú mám v sprchovacom kúte, pretože som zistila, že ona, ak sa končí úplne hor, ten sprchovací kút, tak tam ako keby kúsok viacej je vyššia tá dlaždica a potom ako keby stena, čiže ono sa to zahakne na tú kvázi dlaždicu. Ja dúfam, že to neodtrhnem žiadnu dlaždicu, ale predpokladám, že keď to tam viselo doteraz takto a fungovalo to, tak myslím, že aj toto druhé tam môžem zavesiť na druhú inú dlaždicu a bude to fungovať takisto. No bude tam nejaká taká ryha zvláštna, alebo sa to nejako zahakne v tú dlaždicu, takže veľmi dúfam, že keď to naplním mojimi kozmetickými prípravkami, tak sa mi tam nezosype celý sprchový kút. Každopádne aj ten terajší systém má takýto istý zavesný systém, takže tomu verím, že to bude všetko dobre držať. Čomu som neodolala a čo vám to už spomínam od vtedy, čo som bola v Berlíne a potom som to našla aj vtedy, tuto u nás, alebo kde som to našla, ja neviem, prepáčte, každopádne. Zase Arizona a zase v mojom obľúbenom balení, ja tomu proste nerozumiem. Ja som mal iba túto jednu príchuť, ako nevedí mi to, pretože peach mám rada, ale mohli by mať viacero a proste v takomto balení, pretože toto je 2 litre, nie, 1 liter. A je to cenovo také isté ako tá menšia fľašička, ktorá sa predáva v bežných obchodoch, takže nechápem tomu. Nemohla som to tam nechať, znova som si to zobrala, aspoň sem nabitú. Potom budem mať aspoň čo piť. Dostávam sa už do finále. Nemohla som odolať ďalšia sviečka. Strašne dobrá vonia, je taká malinová. Proste nevedela som tomu odolať. A túto som kúpila v tom čínskom obchode, takže nestalo až tak veľa, takže som bola taká, že zoberiem si.
Toto mi pribalili ako darček v nejakom obchode, už neviem prečo, každopádne to maska na tvár vždycky poteší. A ešte v tom azijskom obchode som nemohla odolať. Pozrite, priesvitná plechovka. To som tam nemohla nechať. Toto bola jediná taká príchuť, ktorá myslím, že nebude úplne zlá. Bola to myslím, že ešte uhorková. To väčšinou nebýva až taká výrazná. A potom červený melón, ale ten vždycky 50 na 50 buď tú chuť strašne skazia, alebo je strašne dobrá, ale toto som... Proste mne to príde úplne zaujímavé, že to je proste priesvitná plechovka. No a teda nemohla som ešte odvolať tomuto liči. Ja proste liči milujem. Potom ešte jedna sviečka. No koment, proste potrebovala som ju. Potom som si kúpila nový krajač na vajíčka, pretože ja jeden mám, ale aj, ani toto nie je podľa mňa až taký dobrý, aký máme doma, pretože doma čo máme, tak ten kraja úplne dobre na tenké plátky. Potom som si kúpila nový. Ten mi doma úplne zhejtili, pretože kraja strašne na hrubé plátky a mne to trošku vadí. A toto sa mi zdá, že je niečo medzi tým, ktorý mám doma a medzi tým, ktorý som si kúpila. Takže príde, že trošku lepší a hlavne je kovový, ten čo mám teraz, tak ten je plastový a je taký celý rozhenganý, takže toto som si kúpila na vajíčka. A končíme záchodovou kefou. Jedna tu je, ale chcem ju proste vymeniť. Netreba k tomu, myslím, že vysvetlenie. Toto je koniec holu. Ja si to tu teraz idem sprátať, ten bordel. Ešte niektoré veci tu mám na umytie a nestíham nejak umývať túto riad. A idem sa najesť, idem si dať tú svoju bagetku. No a potom uvidíme, ako budem na tom s energiou. A možno by sme mohli povysávať, aj keď pravdopovediac už začne mať celkom, že dosť z dnešných nákupov aj z cesty. Inak cestou domov som si objednala Bolt, pretože tým, že som mala natrhnutú tašku. Tak, a nezohnala som nikde takúto dobrú, pevnú, látkovú. Myslím tým takúto, ja úplne milujem, pretože tie plastové nemám veľmi rada a toto je úplne super, pretože je dobrá na veľké nákupy, ale už sa mi začína trhať zo spodu, ja som sa fakt strašne bála, že niekde v MHDčke mi to proste celé praskne a sa mi to tam rozpleskne. Akže to bolo toľkoto veci, tak som nechcela riskovať a za ďalšie už som bola naozaj že vyriadená. A zo Zlatých pieskov sem ku mne nebol až taký drahý bol, tak som bola taká, že zveste ma domov. Takže ja sa idem teraz najesť a ohlasím sa, keď budem napapaná a dúfam, že plná energie. Ja som napapkaná, úprimne stále nie som rozhodnutá, či to tu dneska ešte povysávam alebo nie, pretože sa blíži k 6. hodine a mne sa prestáva chcieť. Na druhú stranu si hovorím, že chcela som tento víkend už tie dlažky dokončiť a stále som sa k tomu nedostala. Každopádne, čo zvládam urobiť, je zavesiť si moju novú poličku do sprchovacieho kúta, takže ideme teraz na to. Ja už som si niečo na túto dala, aspoň to, čo sa zmestilo, ale to sú len také akože random veci, ktoré som nechcela nechávať v tej poličke nad umývadlom. No a tuto som si nachystala háčiky, pretože som myslela, že budem mať iný typ poličky. A s tými háčikmi ešte neviem, čo vlastne urobím. Každopádne, toto musíme niekde zaháknúť za tú kachličku. Hej, no to reálne drží na kachličke, takže dúfam, že to nespadne. No, nakoniec tá biela je podľa mňa lepšia ako čierna. To, že to neladí, no žiaľ, proste takto to bude. Ale rozmýšľam, že asi ich vymením, že tú väčšiu dám sem a tú menšiu sem. Je to úplná blbosť, ale mám pocit, že to bude viacej sedieť. No, je to hotovo. Ja viem, že väčšina z vás určite má iba jednu poličku sprcha, každopádne ja potrebujem dve. Takto sa mi to zdá lepšie, keď je to väčšie v tom rohu, mám pocit, že to ako keby menej zavadza. Ešte sa samozrejme trošku potom presprchujem, pretože to bolo takto len vyložené v predajni, takže trošku to presprchujeme. No a toto som happy. Fakt som rada, že tam mám miesto na veľké šampóny a hneď vám ukážem, na ktorý veľký šampón som to potrebovala. Nie je to žiadna reklama, ale pozrite, konečne sa to tam zmestí, do týchto malých políčok sa to nezmestilo a úplne hore som to vlastne nechcela dávať, pretože aj tak by sa mi vlastne na túto druhú poličku sa proste nič nezmestí, toto je strašne nízka polička, nemám tam čo dať, takže toto je super a hore pôjdu moje veľké peelingy, tie by som tam tiež mohla vyskúšať fitnúť. Úplne polička stvorená na moje kozmetické prípravky, presne takto som si to predstavovala. Takže super, toto som rada, že som dneska vybavila. Úplne sa už teším do sprchy. Potom samozrejme bude nejaká časť videa, kedy si budem robiť a upratovať túto poličku. Dneska to nebude. Dneska som vám chcela spraviť ma nejakú názornú ukážku, takže ešte to bude takéto
upravovanie si detailov tuto u mňa v domácnosti a zorganizovanie si aj tej kozmetickej vlastne poličky, čo mám nad umývadlom, pretože tam teraz všetko proste iba pohádzané, neupratané, takže o tom bude potom zvlášť nejaké detailné zábery niekedy inokedy. No tak z vysávania dneska nebude nič. No, ja sa tak hanbím, ale mne už sa tak strašne nechce. Idem ešte rozbaliť plachtu na posteľ, idem sa pozrieť, či je gumičková, idem ju trochu prirovnať. Ešte ju nebudem dávať na posteľ, pretože ju chcem vyprať, ale aspoň sa pozriem, či som kúpila správnu. Už tu začína byť tma, každopádne plachtu som rozbalila a našťastie je na gumičky rozmerovo. Mi sedieť bude určite, pretože jedna strana je väčšia ako čo som potrebovala, takže by to malo byť OK. Takže to dám potom na pranie, vyperiem a konečne si budem môcť uslať aj postielku. No žiaľ, dneska to už nedávam, úplne to vzdávam. Balím veci a idem. Ešte si tu dobiednám AliExpress, vybrala som z neho všetky položky, ktoré som dneska kúpila. A čo si tam idem kúpovať, tak je sitko do vane na moje vlasy, pretože to viem, že to bude vyzerať otrasne, a keďže to také atypické štvorcové, štvorcový ten odtok, tak vlastne som na AliExpress objavila takú podložku, ktorá by tomu mala zabraniť. Uvidíme, je to stále AliExpress, nemám to vyskúšané, ale nič iné som v obchodoch nenašla. Dneska som videla v nejakom obchode niečo také podobné, ale som mala pocit, že jednoducho to ako keby sa úplne nenalepilo na ten spodok sitka, ale že tam ako keby také malé nožičky, tak si hovorím, že vlastne po to by stekala voda a aj tak by tie vlasy proste išli do odtoku. Takže to si objednávam a objednávam si ešte ten záväz do sprchy, pretože ten som dneska vôbec nenašla a z toho som teda sklávaná, pretože som si myslela, že to v nejakom obchode budú mať a fakt, že nikde nič nemali, absolútne nikde. Mali teda jeden a ten sa mi absolútne nepáčil. Takže ešte to dneska objednám na AliExpresse. No a dneska teda už idem, už mám dosť. Ahojte, vítajte, dneska je pondelok. Ako vidíte, tak už som v práci. Mám vôbec hovoriť, že sa mi absolútne nechce. Som tak strašne nevyspatá a neviem úplne veľmi, že z čoho. Akože išla som neskoro spať, ale spala som určite 6 hodín, takže neviem, čo mám za problém. Každopádne, za nejakých 15 minút ma čaká jedno stretnutie, potom ma čaká druhé stretnutie, potom po obede mám tretie stretnutie a keďže sa mi dneska nič nechce, tak som začala veľmi ľahkú administratívou a to je to, že z niektoré papiere proste musím uložiť do rôznych šanónov a nemala som to teraz roztriedené, takže som sa tomu venovala, no a teraz idem ešte dorábať nejaké zápisnice zo stretnutí a pomedzi to mám teda tie stretnutia. Čo sa týka dneška, tak dneska na byt nejdem, konečne jedno ráno bez kufra. Dneska zostávam aj dlhšie v práci, pretože som sa dneska rozhodla, že vlastne vymením stredu za dnešný deň na skúšku na gitaru, pretože v stredu by mi mali ísť trhať tú moju nešťastnú sedmičku a ja sa strašne bojím, že budem napuchnutá a na flaute by som určite nemohla v ten deň hrať. Takže som to dneska s gitaristom vymenila, takže dneska ešte o 7:15 večer idem na skúšku s gitarou. No a inak ma dneska nečaká tak nejako nič, takže neviem, či sa vôbec vidíme dneska ešte, a keď tak sa potom ozvem zase neskôr. Tak ešte sa hlásim, už je 5:30, ja vyzerám úplne otrasne, už ma strašne bolia oči, aj to vidieť, lebo celý deň pozerám do počítača. Nakoniec som dneska zrušila skúšku z flauty, pretože je otrasný lejak. Akože ja som vedela, že má pršať, ale že nie, že to tu má všetkých vytopiť. Takže som zrušila flautu, že ja sa nikam trepať nebudem. Zostala som v robote, dala som nejakú prácu a teraz už zdvíham svoje kotvy a idem sa plaviť domov. Trošku mi je ľúto, že som strátila zase jeden deň, kedy som si nestiahovala veci, ale si hovorím, že asi by sa mi v tomto dažde nechcelo a pozerala som predpoveď a ma prešla za celý týždeň, takže sa mi zajtra bude musieť chcieť, pretože zajtra si už berem nejaké veci na byt. Takže to je taký mokrý update. No ja sa tu teda s vami lúčim pre dnešok. Ďakujem za pozretie, ďakujem za každý odber, like alebo nejaký komentár a vidíme sa v ďalšom vlogu. Ahojte!